Euro, pani. Ano. Proszę na lekko. Thank you.
Vieš, tu sú určité slovíčka v slovenčine, čo ja som zavodol, bo som to nepožíval slovenčine. Tak to nie je slovenčina. Ja viem, ale to tak krát sink vravím, bo neviem, čo to povie. A to je jak privádlo, ale... Sink to je po anglicky? Sink je po anglicky. Aj, to nevadí. Najsilnejšie budú dny asi štvrtok, pátok, sobota. Najviac ľudí. Nie? Hej.